Volám sa Ondrej, som z Plešivca. Teraz budem rozprávať o hlasovej pedagógie. Už v tomto slove je, že hlas. V prvom rade musíme pochopiť, že hovorené slovo je najdôležitejšie v tomto, potom spev, tóny, ako človek spieva a emočné stránke, ako vyjadruje svoje pocity. Niektorí Romovia nemajú v tom jasne, ako by som povedal, že polovične nechápu, čo je to, alebo čo nie je to. Romovia, keď rozmýšľajú nad tým, alebo uvažujem nad tým, tak keď niečo spievajú, myslia, že vedia spievať. Spev alebo hlas o niečom inšie je. Každý hlas má nedostatky, napríklad také, ktoré sú možno výšky, nižšie tóny, vibrátory, emočné stránky, človek môže byť. A na druhej strane, aký má stavaný človek, aký je človek, napríklad emočné stránky, ako vyjadruje svoje pocity a emócie. V prvom rade, aby človek mohol spievať, nezabudne tento slovo, že spievať neznamená, že budem spievať podľa svojej veci. To znamená, že odborné stránky musí tam byť, nápravy, cvičenia a dôležité veci, ktoré sú potrebné, aby vznikol taký spev, také vystúpenie, taký prejav, ktorý je hodné pred publikom. Romovia aplikujú také veci, ktoré napríklad nesúvislí reč, nesúvislí spev a nesúvislí hovorenie. A keby som nespomenul temperament človeka. Aby som mohol prejaviť a by som bol profesionálne, tak v prvom rade musím cvičiť také základy, ktoré mi pomôžu. Napríklad Romovia používajú echo a opakujú také veci, také spev, ktorý druhý spieva. Profesionálny spevák tak neopakuje druhý, ale snaží byť originálny a samostatný pri prejave spevu. Človek musí denne cvičiť, napríklad aj telesné veci, ktorý jemu pomôže, cvičenie, svalové cvičenie a cvičiť napríklad, lebo človek spieva cez nos, cez hrudlo a brucho. Aby mohol dokázať
tieto veci vládnuť, tak potrebuje predtým nasvičiť také veci, ktoré sú potrebné a snažiť byť pomaličky krokom dopredu ísť. Lebo keby išiel hneď do toho, tak skoro by spadol. Nie je dôležité pri takom cvičení takej veci napríklad echo, vibrátory, ale jasné spevy, ktorí pomôžu pri cvičení, aby uvedomil, čo je správne, nesprávne. Pedagóg na tom pracuje a pomôže im, ktorý chce. Len toľko by som chcel a vyjasniť, čo je to hlasový pedagóg.